Ak si videl moje predchádzajúce video, tak vieš, že som zvažoval výmenu mojej Canon EOS R5 za novší stroj. A hlavným dôvodom, prečo som vôbec rozmýšľal tento legendárny stroj vymeniť, je vlastne jeho životnosť a to, že za tých 5 alebo 6 rokov, čo ten fotoaparát mám, už má nalietaných neskutočných 390 000 závierok. Áno, veľká časť z toho je aj v silent móde, ale tak či tak, už keď s tým idem na komerčné zákazky, tak sa proste trošku tak človek podvedome bojí. V tom poslednom videu som riešil, že či idem do R5 Mark II alebo idem do R6 III. No a nakoniec to teda vyhrala R5 II. Prečo tomu tak je, tak naozaj som rozoberal aj v tom predchádzajúcom videu, ale ja som celý čas v hlave mal, že vlastne už aj keď som ho mal objednaný, tak stále som išiel do predajne s tým, že zoberiem ho, alebo im poviem, že chcem radšej tú R6 III. Vo výsledku do toho rozhodli naozaj, že maličké detaily, lebo na 90% práce aj mne sa priznám, že bohate by postačovala tá R6 III. Má to 32 megapixelov, čo je úplne že super, ale ja fotím dosť veľa business portrétov, kde síce tí klienti nevidia to, že či to má 32 alebo 45 megapixelov, ale pre mňa pre retúš mi to naozaj zjednodušuje robotu. Ale priznám sa, ten počet megapixelov bolo z toho takéto, že ešte by sa to teoreticky dalo zvládnuť. Taktiež keď som nad tým rozmýšľal, tak dobre. R6 III má 7K RAW, OpenGate na video, super vec, ale je mi to zbytočne veľa. A toto má to 4K ročko. Teda dúfam, že to má, lebo kvôli tomu som to vlastne kupoval. Ale čo bola absolútne najpodstatnejšia vec, ktorá mňa presvedčila, že chcem R5 Mark II, bol práve ten výrazne väčší hľadačík. Sám, keď fotievam, a hlavne keď fotievam tie business portréty alebo niekde, kde proste naozaj riešiš v tom hľadačíku také nejaké škulinky alebo čo je reklamné kampane, tak R5 je perfektná. Áno, fotím síce priamo do počítača 90% času, ale ty proste potrebuješ vidieť a sústrediť sa na tie detaily, aby si čo najviac z toho videl v tom hľadačíku. A to bola taká vec, ktorá mňa vlastne ako keby, to tak poviem, že najviac obmedzovala v tom, keď som využíval moju R5. Čiže není to ten počet megapixelov, není to obrovské rozlíšenie toho videa, lebo či máš 35 alebo 45, v 99% prípadov je to dosť zanedbateľné. Pre mňa najväčší rozdiel spôsobilo práve to, že to má hľadačík, vďaka ktorému krásne vidím, čo sa mi deje na zábere, vidím, čo sa mi deje v obraze a všetky tie ostatné benefity, keď to tak nazvem, tak nehrali až takú veľkú rolu. Čiže keď som si dodal tej rovnice a vďaka tomu, že Canon má teraz cashback a ešte ti k tomu dajú absolútne nepodstatný grip, tak som si povedal, že dobre, síce je to dosť veľa eur, ale keď si to zoberiem, že má to tých pár megapixelov navyše, lepšie sa mi bude retušovať. Má to ten výrazne väčší hľadačík, má toto 4K, čiže keď som to dal do tej rovnice, tak v zásade ten cenový rozdiel mi potom už neprišiel až taký výrazný. Áno, pokiaľ mi nebol ten cashback alebo všetky tie ostatné veci, tak asi by som sa zrejme rozhodol inač. Ale tu nadávam veľký alert, akože také veľké bacha. Ja to veľmi prispôsobujem mojej robote, povahy mojej práce a tomu, že veľakrát to rozlíšenie potrebujem, lebo proste ideme na billboard alebo fotíme tú kampaň, že z jednej fotky súčasne musíme vyrezať výšku a šírku a tam sa mi to rozlíšenie oplatí. Ale ešte raz, pokiaľ nerobíš takéto veci, tak ja si osobne myslím, že R6 III je momentálne absolútne king na trhu, čo sa týka kvality, takže keď sa mi podarí predať moju R5, ináč ak by ste niekto chceli, tak bude za veľmi dobrú cenu aj s gripom rovno, tak potom asi rozmýšľam, že ako druhý fotoaparát si kúpim tú R6 Mark III, to je moje teda už R5. Čiže toľko tie moje najväčšie akože tie pohľady, že prečo som sa rozhodol. No a čo ti musím ukázať, to je absolútne tento vymysel sveta. Dneska k R5 dvojke dostaneš tento absolútne nepodstatný grip. On sa to volá, že fan, akože aby si to chladil. Áno, keď budem natáčať nejaké dlhšie videá alebo podcasty alebo niečo pre klientov, tak asi mi to pomôže. Ale toto, prosím pekne, zmestíš tam síce dve baterky, ale akože už tu fakt mohli dať aspoň tú vertikálnu spúšť. Absolútne sa to nedá držať. Je to, akože toto je Canon, ale práve ste tromfli Apple s ich myšou, ktorá sa nabíja zo spodu. Čiže je to nepoužiteľné. Jediné, kde sa to dá použiť, je to keď to mám takto na šírku, postavené na statíve
Ináč je to absolútne nepodstatný a úplne že useful vec za 600 eur. Či koľko za to pýtate rovne na trhu. Takže čistá katastrofa a ja chápem, prečo ste to aj k tomu zadarmo, lebo to absolútne nikto nechcel kúpiť. A za mňa, ak niekto za toto reálne zaplatí 600 eur, tak musí byť trošku zmysel zbavený. Čiže toľko taký nejaký môj pohľad, prečo som sa vo výsledku rozhodol kúpiť tú R5 Mark II. Ako vidíš, a ja som to už vravel dávno aj v nejakých iných videách, dneska už v 90% fotoaparátov máš to isté. To isté, čo potrebuješ. Reálne, čo ti zarobí peniaze, čo potrebuješ ty, čo potrebujú tvoji klienti. Jedine, čo tam dokážu vďaka technologickému náskoku alebo respektíve technologickým zmenám, ktoré nie sú, zmeniť je ten handling a také nejaká user-friendly používania toho celého systému. A v mojom prípade, v mojom špecifickom prípade, mi ten cenový rozdiel za ten väčší hľadačík, za tých pár megapixelov navyše a za to, že to nemusím downsamplovať do 7K, mi stálo za to si to priplatiť, ale hovorím, je to v mojom špecifickom prípade, ktorého to živí. Čiže pokiaľ nie si v takejto konštelácii a zvažuješ výmenu stroja, osobne by som sa asi zamyslel práve na tú R6 Mark III, lebo to mi príde ako taký absolútny all-around workhorse, čiže mašina, ktorá perfektne funguje, má perfektné kapacity a ten cenový rozdiel tam nie je úplne zanedbateľný. Už duplom, pokiaľ náhodou vtedy akože nebeží nejaký kanoniacký cashback. Čiže toto je môj pohľad, ja dúfam, že ti to možno trošku pomohlo. A ešte raz, ak by ste niekto chceli, tak R5 jednotka z pár 100 000, ako sa vraví na bazoši, jemne jazdená, bude čo chvíľa na predaj a predpokladám, že niekedy v priebehu budúceho týždňa ju už nahodím na bazoš a na Facebooky a na všetky tie sociálne siete, kde to viete predávať. Takže ak by ste niekto chceli ešte predtým, stačí mi dať vedieť a dáme to tak, že ešte predtým, ako to bude verejná ponuka, aspoň zistíme, koľko ste dopozerali tieto videá do konca. Takže, ako vravím vždycky, like poteší, odber ešte viacej. Daj mi vedieť do komentára, ako by si ty teraz riešil, kebyže chceš meniť fotoaparát. Ináč niekto mi potom ešte vravel, že za nejakých 300 sa dá vymeniť tá uzavierka, keď sa aj bojím. Ja už som si povedal, že keď to už to mám meniť, chcem to vymeniť celé, ale tento stroj je fakt jeden z mojich najobľúbenejších. Som zvedavý, čo mi urobí tá R5 2. Možno sa ešte predsa len nakoniec vrátim do tej R5 Mark jednotky. Svetlo dokáže premeniť bežnú fotku na profesionálny záber. S jednoduchými technikami ho môžeš využiť presne tak, ako potrebuješ a tvoje fotografie budú vyzerať ešte lepšie. Uč sa od profesionálov, ktorí svetlo ovládajú dennodenne v praxi, a to kedykoľvek, kdekoľvek a vlastným tempom.